Takže je nový Fortnite Avatar update. Prejdeme si všetky novinky, ukážeme si nové skiny a skúsime nájsť jednu z nových mytík. Ktorá bola Secret Avatar skin, ten už mám. Bol to vlastne Secret Battle Pass. Teraz sa ideme pozrieť v začiatku. Vo Fortnite je nový Avatar update. Prejdeme si všetky novinky, nové skiny a skúsime nájsť nové mytiky. Už mám koru, lebo to bol Secret Battle Pass skin a to je Avatar skin. Ideme sa pozrieť na mini Battle Pass. Spray ma veľmi nezaujíma. 4 elements ban. Voda, zem, ok, oheň a teraz bude vietor, nie? Vietor, ok, ďalej. Level up, celkom clean loading screen, ďalší level up. No, celkom dobrá gitara. Level up. Tento emote bude dobrý. Dobre, a teraz? Áno! Dobre. Level up a sokov meč. Banner ikonka level up. Celkom dobrý emote. Celkom dobrý backbling. Spray ďalší. Dobrá pickaxa, level up a druhý štár na Enga. Tu si môžete kúpiť mini Battle Pass, ja ho zatiaľ nebudem kupovať. Keď si ho kúpite, môžete dostať Enga a ešte sa ideme kúpnuť do shopu, lebo v shope by mali byť tiež novinky. Máme tu Kataru, jej backbling a pickaxa, Zuka, princa ohňa, jeho backbling a pickaxa, ešte tu máme Tofa, a tu je backbling a je krompas. Emote. Ok, celkom dobrý. Poďme skúsiť a nájsť nové mytiky. A ešte skúsime trailer. Voda, zem a oheň. Ten APA glider musím získať. Nedopozerali sme celý trailer a môžete si ho pozrieť na Fortnite kanáli. Hlavne idem teraz skúsiť nájsť nové mytiky. OK, som ready. Počkaj, ready som už dal veľmi. Len níme tu, lebo si myslím, že tu kde by mohla byť mytika. Tak si myslím, sú aj nové questy, keď splníte všetky potom, čo 6 stageov, teraz je prvý stage, tak môžete získať glider upu a ešte nemám avatar glider, takže ten glider asi budem chcieť. Ok, tak poďme. Už som dlho netočil Fortnite videa na YouTube kanál, no tak dúfam, že toto bude dobre. Za chvíľku padáme. Čo to je? Dačo tam vidím. Jemne dole. Kúsok to ešte potrvá, dokiaľ sa dostanem dole. Spadnem asi do vody takú. Čo to je? What the? Robíš si. Padá tu takto za mnou. Tam je jeden. Musím na neho dávať. Ups, a už je tu ďalší. Tak toto bude zlé. Tu mám získať silu. Nie, bež. Nie.
skúsime ďalšiu hru. Získal som novú mytiku, sotva som ju vyskúšal. Tak skúsime ešte raz. Toto nebolo vôbec férové. Takže ideme to skúsiť ešte raz. Nečakal som, že tam bude padať až toľko hráčov. Takže môžeme skúsiť ísť na iné miesto. Dobre, poďme. Skúsim tam ísť ešte raz. Čo je toto? OK. Ja za to nedostávam žiadne sprečka. Dobre, idem tu ešte raz. Mne sa to vylíčilo. OK. Skúsime tiež zobrať mytiku a vyskúšať. Už som vyskúšal waterbending mytiku, no ale ostatné nie. Ako teraz som vyskúšal kúsok tej zemnej mytiky. Myslím, že tam teraz bude lepšia mytika. Neukazuje tu na mape? Nie. Je ich plno po celej mape. Môžem vidieť. Dúfam, že teraz zo mnou zase nepôjde toľko veľa hráčov. Keď hej, tak to bude problémos. A asi pôjdu. Nevidím tu zatiaľ žiadného hráča. To isté tu nie. OK, počul som hráča. Hneď tam je. Hneď tam. OK. Rýchlo choď preto. A teraz bež. Musím utiecť rýchlo preč, aby mi nebrali žiadne životy a aby som hlavne prežil. To sa nám, hej, OK. To sa nám prebíja. Tak to nepotrebujeme, dobre. Máme novú kamennú mytiku, steny. Steny sú dobré. A potom vieme hádzať kamene, OK. Už som skúšala aj waterbending mytiku. Mohli by sme nájsť nejaké shieldy. Tu je ďalšia mytika. Neviem, či ako pre ňu chceme ísť, ale skúsim. Aby sme skúšali všetky mytiky. Ako vodnú mytiku nemusím nájsť, lebo vodnú som už skúšala. Vodná bola pridaná 2. apríla. Škoda, že nepridali skin soka. Tej bolo skvelé. Mám všetky 4 avatar síly. Dobre, možno iba kamenu. Poďme ďalej. Kde to je? Žiadny typek zatiaľ nezobral. Ale táto tu kamenná mytika, keď postávaš tam stenu, tak to funguje ako tá mytika, čo bola pridaná, neviem, že asi z My Hero Academia, tak sa to asi volalo, kde si mohol postaviť ľadovú stenu. Tu je to isté, ale kamenná stena. Dobre. A kde má byť tá mytika? Tu. Tu vo vnútri asi. Nič tu ne... To je earthbending. Ja earthbending už mám. Ups. Tu je! Poď, súboj!
Radě už utekám preč. Nemám žiadnu normálnu zbraň. Poď. Už mám normálnu zbraň, kde sa schováš? Ja som si myslel, že ten zbraň odobrali. Tak nič. Tak to si berem. Toto. Nie, toto je veľmi zlé. Ako vôbec sme ešte nenašli shieldy. Nie, jeden typek tu po mne so snajperkou. Tak to je veľmi zlé. Som v druhej. Ani som nenašiel tú druhú mytiku. Takže som tam asi vlastne išiel nadarmo. Teraz si hlavne musím dať nejaké plasty, aby som mal nejaké životy. Ešte potrebujem. Ok, mám. Tento update je asi jeden z najlepších Fortnite updateov. Lebo toľko nových vecí tu pridalo a skiny sú úžasné. Ja som sa zľakol, že to takto je. Predsa je to takto. Počkaj, že idem brať stadiaľ tu kamene. Áno. Tak to je zle. Tak to nemôžem uveriť, čo som teraz práve urobil. Tak to bolo ale epické. Ber. Toto. Ok, berem toto. Neviem, tak tu zabijem možno. Idem do smetia. Vyskočím smetia. Dobre, poďme ďalej. Moja William Aftonkara. Tu sa veľakrát zaseknem. Takže, neviem. Skúsime asi dať Victory, to je asi jediná vec, alebo skúsime sa nájsť ďalšie mytiky. Jedno z toho asi. Nejakí bossovia? Nie, všetci bossovia sú živí, tak to je divné. Dobre. Idem dať lieku. Tak, to bolo masaker. Ešte celú hru som nedostal žiadne shieldy. Tak to je divné. Shieldy sú tu nejaké, bo normálne celú hru ne... Huba! Konečne! Nejaké shieldy. Nie. Tak to bolo. Šalát. Jablko. Dobre. Poďme ďalej. Maximálne za celú normálne iba 10 shieldov mám. A už ani shieldy nemám. Takže to sa mne celkom dobre vydarilo. Dobre, 25 hráčov. Takže mám šancu vyhrať.
poďme ďalej. Rozbité auto, OK. Boli tu nejaké fajty. Tu je 6. Shieldy! Dobre, poďme. Shieldy som hľadal celý čas. Ešte by sme mohli nájsť veľký shield. Alebo pôjdeme proste rybariť. Rybarenie je asi najlepšia možnosť. Dúfam, že mne spadne shieldfiška. Flopper, no, dám si. Ale hlavne dúfam, že mne spadne shieldfiška. Nie, ďalší flopper. Prosím, shieldfiška. Ďalší flopper. Zbráň, nechcem zbráň, ale modrú rybu. O, nie. Nie. Papa. Ja idem preč. Tak toto bolo stresujúce. Dobre, čestka. Nie. Kde? Tam je. Neviem, ako to dávam. No ale dosť dobre mne to ide. Či teda čo nájdeme? No, už nič také tu nie je. Ani žiadne shieldy, čo nemám iba teda 40, ale celú hru som mal totálne malo. A vôbec mi nechcela spadnúť shieldfiška. Dobre, truhla, prosím. O, chlapci a dievčatá, dámy a páni, my máme oheň. Nie, počkaj, čo? Nie, toto je zlé. Toto je veľmi zlé, ja som si vôbec neuvedomil, že búrka prichádza. Ale my máme oheň. Robíš si. Tak toto bude skvelé. My máme oheň. Tak toto bude masaker. Totál masaker. Čo je toto? Ho pili. Čo ho pili? Si bezdomovec? No. Shieldy! Už viem, kde budem padať. Poďme skúsiť ešte. Zatiaľ mne to ide dobre, 16 hráčov. Vlastne 15 do 12. Ale my sme získali oheň, hneď keď uvidím hráča, to ja pôjdem proti nemu s ohňom. Skúsim túto vecičku. Tak nič. Naboje, dobre. Neauto. Počkaj, mám na to. Jo, to je úžasné. Robí si srandu. Dobre, tak ja nehovorím, že umiem kvôli mňa už.
toto Avatar Fortnite video užili. Dúfam, že tento update sa vám bude páčiť. Tak sa uvidíme na budúce. Čaute.